Ahojte. Pozriem sa tuto na kamerku, že či je dobre. Je tu nejaká špinka vnútri. Takže tak, začnem znova. Ahojte, moje meno je Andrej Dudáš. Žijem v Mexiku. A možno ste už videli nejaké videá z môjho kanálu, možno nie. V roku 2019 som začal nový kanál na YouTube, kde som začal nahrávať videá z mojich ciest. A no nejak tak, ako to šlo časom trošku do úzadia. A žil som trochu iné veci. Skrátka, šlo to do úzadia a časom som prišiel na to, že potrebujem vo svojom živote nejakým spôsobom ako keby mať pre seba nejaký priestor, kde sa môžem ako keby vyjadriť nejak tak slobodnejšie, alebo jednoducho mať sám pre seba priestor, kde ako keby si môžem povedať, čo cítim, alebo neviem, ako presne to popísať, ale jednoducho cítim, že ako keby potrebujem nejaký priestor na seba realizovanie sa a mám taký pocit, že keď som tvoril tieto videá na YouTube, tak nejakým spôsobom som sa cítil v podstate, ako keby som sa seba realizoval. Neviem presne prečo a ako to funguje, respektíve trošku viem, samozrejme, odkiaľ to prichádza, ale to je dlhá storka na vysvetlenie. Takže som si povedal, že jednoducho to chcem zreaktivovať trošku. A neviem ešte, akú formu to presne bude mať, ale nejakým spôsobom som cítil, že toto je tá forma, ktorú ako keby môžem svetu ukázať niečo z môjho života a nejakým spôsobom je to taká asi moja potreba, že jednoducho mať ten priestor, kde ma môžu počuť druhí ľudia a možno nejakým spôsobom inšpirovať druhých ľudí tým, čo žijem ja osobne. A nejak tak, no asi v skratke. Takže toto video bolo vlastne také kratučké zhrnutie toho, čo so mňou je a nad čím premýšľam. A dúfam, že sa vám páčilo. Uvidím, či budem nahrávať ďalej, ale akože chcem práve začať sa s tým trošku hrať, aby som pochopil sám seba a čo mi akoby nejakým spôsobom robí dobre. A o tom to celé je vlastne, takže vlastne sa vidíme pravdepodobne pri ďalších videách. A nejdem to nejak úplne tu ukazovať, kde som, čo som a tieto veci okolo toho, aj keď veľmi rád by som to robil.